Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level menom Šialení prežúvavci. Braň sa pred útokom prežúvavcov. Rozbi trulicu a vezmi si korisť. Ciele, otvor trulicu, zostan nažive. No a tu poprvýkrát použijeme if s viacerými podmienkami. Máme if a prvá podmienka. Ak je to podmienka pravdivá, tak sa vykoná blok kódu za podmienkou 1. Toto všetko sa preskočí a pokračuje sa až za týmito podmienkami. Ak je to cyklus while true, toto vráti na začiatok a znova sa testujú tie podmienky. Takže ak táto podmienka 1 bude nepravdivá a táto podmienka 2 bude pravdivá, tak sa vykoná tento blok kódu. Toto sa opäť preskočí a keď to v cykle while true, ideme odznova. Tak ak toto bude nepravdivé, tento blok kódu sa nevykoná. Ak toto bude nepravdivé, ani tento blok kódu sa nevykoná. A vykoná sa až tento blok kódu. To znamená, v akejkoľvek situácii sa vykoná vždy iba jeden blok kódu. Buď tento blok kódu, alebo tento blok kódu, alebo tento blok kódu. Nemôže sa nikdy stať, že by sa vykonali dva bloky kódu. Takže máme tu cyklus while true, čo je opakovanie do nekonečna. Tu je veľké T v jazyku Python, na konci je dvojbodka a blok kódu, ktorý sa opakovane vykonáva, je odsadený o 4 medzery. Na riadku 7 si nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme do premennej enemy. Na riadku 8 si zistíme vzdialenosť k tomuto nepriateľovi a uložíme to tiež do premennej distance. Na riadku 9 zistujeme, či je pripravené sekanie. To je tá prvá podmienka, ktorú zistujeme, či je pravdivá. Ak je sekanie pripravené, tak budeme sekať. Inak, ak vzdialenosť k nepriateľovi je menšia ako 5, tak ho napadneme. A ak neplatí ani toto, nemáme pripravené sekanie, nepriateľ je ďalej ako 5 metrov, tak útočíme na truhlicu. Poznáme jej meno, je to reťazec, musí byť v úvodzovkách a veľké H. Takže program je hotový. Opakujem, že vždy sa vykonáva iba jeden z týchto troch blokov kódu. Buď sekáme, buď útočíme na nepriateľa, alebo rozbijame truhlicu. Nemôže sa stať, že by sme v jednom cykle aj sekali na nepriateľa, aj útočili na truhlicu. A keď táto prvá podmienka pravdivá, tak sa tento blok kódu vykoná a skočí sa až na koniec. A pretože sme v cykle while true, sa vraciame na začiatok. Tak bolo pripravené cleave, použili sme cleave. Nepriatelia nie sú blízko, na požadovanú vzdialenosť, tak utočíme na trulicu. Občas sa nájde nejaký samovrah. Končím túto lekciu, kde sme poprvýkrát použili podmienku ak, if, elif, čo je skratka od slov else if, inak ak,
a inak eros. Z týchto troch podmienok sa vždy vykoná iba jedna. Ak je pravdivá podmienka pre if, tak sa vykoná blok kódu za if a blok kódu pri else aj pri elif sa preskočí. Ak je podmienka if nepravdivá a podmienka pri elif pravdivá, tak sa vykonáva ten blok kódu za elif a všetko ostatné sa preskakuje. No a ak je nepravdivá podmienka pri if a nepravdivá podmienka pri elif, tak sa vykoná blok kódu pri else.